sa ničoho. A ideme, priateľ, rátame, poď. 1, 2, 3. Tak pozor, budeme počítať aj jemu. Rátajme. 1, 2, 3, 4, 5. A my sme veľmi radi, že takýto pohľad sa naskytol tretíkrát po sebe slovenským hokejovým priaznivcom. Už som o tom hovoril, celkovo je to 5. Názve klubu, ešte dobre, že už nie si teda v Pittsburghu, už nejak, aby sme ťažšie záňali. Vynikajúco, ale nejaký je nepokojný. Cítiš, že sa bojíš? Tomášovi sa klepú ruky po včerajšej oslave. Tak nech sa vám neklepú opatrne. Jastrabov zase vrátime dievčatá Kopeckého a Mariana Hosu. To sú tie trička, ktoré teraz začíname strieľať. Chytajte si ruky hore. Poďme na to. Prvá